Takže čau, som na mojom serveri a takto tu sa spawnete, keď sa pripojíte. Potom prejdete takto po chodníku. Takto bude väža, takto tu bude veľký most, hrad, balóny, väža, portál. Je paneľák random. Toto bol kedysi spawn. Ale teraz už to je úplne také, neviem. No tu je dedinka. Takto tu je PvP sklad, toto random strom, random búzka. Fake dedinka, to som ustaval. A tu, takto. Presne som sa nudil, tak som to dostával takto. No. A teraz moje dve staré bejsky idem ukázať. Je to zostavené, nie je to zostavené, je. Takže takto tu bola moja stará bejska. Tu je tento už. No. Tu bol taký menší sklad. Proste bordel. Keď sa pripojíte, tak môžete sem ísť. Nie je tu ani whitelist, môžete ísť na fake Minecrafte. Ako ja. Lebo potrebujem donate, aby som mal normálny. Tak, teraz ešte staršiu base. Iba tá mi horela už. Tiež bordel. A teraz na tú, čo mám teraz, sa ideme podívať. Je to tu v hrade. Tak ktoré schodmi. A tieto dvere. Tu mám takto armor, ale toho sa nechytajte. Ani tu. Keď tak napíšte a dám zadarmo. A ešte tu je to isté, odtiaľ to dám potom, to mám ja. No. A keď sa pripojíte, tak no neviem, že či budete inde alebo tam, kde som dozval na začiatku videa, ale to neviem. Ale proste, ak budete inde, tak napíšte a teleportujem vás. Tak toto je potom druhá časť hradu. Tu vás kľudne aj bytujem, lebo tu proste nič. Ale tu je tiež ten armor. Takže no, tak budete mať to svoje už. Si môžete dať čosi, obrazy alebo také čo. Tak toto je koniec. Do popisku dám IP adresu a môže sa pripojíte.